Téma ma napadla najmä kvôli tomu, že pracujem na svojej novej knihe Out o komunitách a vybral som si zamestnancov, teda pracovníkov v zoologickej záhrade ako jednu z témat, ako jednu z komunít, na ktorej som proste dlhodobo pracoval vyše pol roka. A dostal som sa vlastne ku selekcii týchto chovateľov a vyberal som si vlastne aj čo sa týka ľudského prvku, aj čo sa týka tých zvierat, že čo mi najviac vyhovalo teda obrazovo aj to prostredia. Takže bola to veľmi zaujímavá práca. Tak problémy ani neboli, pretože najprv som tam prišiel a získaval som si dôveru chovateľov a fotografoval som v podstate tých, ktorí mi dali aj povolenie, že ich môžem fotografovať. Tak viac sme boli problémy skôr s tými zvieratami. Viete, že zvieratá nenaranžujete s nimi, to sú vlastne slobodné tvory a to je taká dlhodobá práca, teda, že človek musí vyslovene si ten koncept premyslieť dopredu a potom čakať na ten správny okamih, aby tam fungovala tá emocionalita medzi tým človekom a medzi tým zvieraťom alebo samostatných zvierat. Obľúbil som si teda viac zvierat, ale čo ma najviac zaujal, tak bol ten hrošík, pretože on už bol akoby aj ochočený, teda chovateľku vyslovene bol k nej priaznivý. A práve to puto bolo na toto geniálne, že to nie je len o tom, že tí chovateľia chodia krmia tie zvieratá ako nejaké povinnosti, ale každý jeden chovateľ v tom svojom rajone má ten osobitný vzťah k tomu zvieraťu. Ale u tých hrošíkov to bolo super a samozrejme u žiraf. To bol párik, ktorý mali mláďata, preto na tej fotke sú vlastne oddelení. Ale tam to bolo tiež vyslovene cítiť, že fungujú s tým, s tou chovateľkou. Ale tam všetky zvieratá ma zaujímali, pretože ako ja ako za študentských rokov som teda choval exotické vtáctvo, mali sme psa, morské prasiatka, ryby, tak som z takého vlastne prostredia. Takže vyslovene ten vzťah tých zvierat tam nosíme v sebe. Tak k tejto fotografie som prišiel v podstate aj akoby náhodne. Nebolo to v koncepcii mojej, keď som fotografoval kopytníky. Tak som šiel okolo volier, kde som zbadal igelit. A za tým igelitom vlastne boli tieto vtáky. A vlastne mi vytvorili mi vlastne akoby ten živo neživý seriálny obrazec. Tak to ma veľmi zaujalo a potom už vyslovene som si už hľadal tú správnu kompozíciu a správny ten chod tých vtákov. A že tu mi ide vlastne z formátu, tak som si na to počkal a s tým otvoreným zobákom, takže tu tak som vlastne strávil asi neviem, 40 minút, pokým mi vyšla tá fotografia presne takto zladená tých zvierat. Takže to je na to zaujímavé. Tunak táto fotografia vznikla tak, že to tak konkrétne chovateľ, ktorý vyslovene krmí šelmy, teda levy a tigre. No a teda som mu povedal, že aby nejak prilákal teda toho samca, to je dosť taký vzácny exemplár u nás zoologickej, to je bielý lev, samec, len im sa zatiaľ nedarí mať mláďatá. A nejak som nechcel na fotografovať to, že ako by okrmil mesom alebo podobne, ale vyslovene som chcel natrafiť ten priamy kontakt, ako sa hovorí, že ten chovateľ, ktorý má vzťah k tomu zvieraťu, tak sa na ňo začína ako meniť a to zviera sa mení na toho chovateľa. A táto fotografia podľa mňa úplne evokuje tento názor, že ten chovateľ je vyslovene už akoby podobný tomu levovi. Celkom zaujímavé je to, že ja vlastne všetko fotografujem prehľadovkou na 35 mm objektív, vlastne celú tému, takže to je vlastne kontaktný fotoaparát. Ja vôbec nepoužívam dlhé sklo, treba. Takže tie zvieratá potom fungujú vyslovene kontaktne so mňou. Oni si tiež museli zvyknúť na to, že ja tam behám s tým aparátom. Našťastie aparát, ktorý má úplne tichú závierku, takže nerušene som sa tam mohol pohybovať. Ja mám X100 Fuji. A to je prehľadová kamera. A je to veľmi, veľmi dobrý foťák podľa mňa, lebo
pôsobí veľmi nenápadne, ale má veľmi dobrú svetelnosť a pri otvorenom objektíve sa s ním veľmi dobre pracuje. Tá kresba je veľmi fajn.